Čaute ľudia, vítame vás u ďalšieho videa. Dneska si zahráme Roblox Rivals a dáme si loadout, ktorý vidíte teraz na obrazovke. Takže zahráme si teda Assault Rifle, Flare Gun, Knife a Grenade. Dáme prezývku môjmu kamarátovi Bro, to bolo tiež v komentároch. A začal by som 1v1. Zatiaľ bude prezivka Bro a potom ju môžeme zmeniť. Tak teda daj si ten loot. Dáme si loot, takže Assault Rifle, Flare Gun, Knife a Grenade. Takže solidný loot akože. Aj. Backstep. Dobre. Poď only knife. Ne. Sa bojíš? Lebo on vie, že som dobrý s knifom. A ja som, takže. Haha. Iba keď máme skúsiť loot v komentároch, tak poďme iba jednu zbraň, s ktorou budeme hrať. Aj. Už som ti išiel dať backstep. Ja som ti ho dal, takže. Gigi, ty máš dneska tréning alebo niečo? Ja nemám. A ešte ľudia, dneska sa pokúsime pre vás ešte vydať video so s Jumpadom, že ako sa dostala. Hej. Aj pekné. Ja sa rozohrievame. Ľudia, my to hráme preto takto, lebo my sa vlastne len rozohrievame. Dal by som potom to ešte jednu hru s týmto loadoutom. Aby sme sa s ním naučili. Pekne. Aby sme sa s týmto lootom zatiaľ naučili a potom budeme úplne. A videl si challenge ešte ďalšiu, že Win Strike 10 Ice Cream a viac. 10 a viac. Jo, viem. Skúsiť zajtra. A možno aj dneska, ak sa nám to podarí, tak to bude úspech. Tu bol backstep, ale. Ľudia, že to bol backstep. Napíšte do komentov, či to bol backstep. Oni to vidia, nie, takže asi ti verím. Invitneš ma, či ideme ešte jednu rozohrievacu? Ideme už rovno. Potom môžeme skúsiť aj to double trouble. Hej. 3-4-0. Okamžite tam ukazuje kód. To fakt? Tak počkaj. Počkajte chvíľku. Napíšeme si kód a keď neviete, jak sa dávajú kódy, je to free 144. Idete. Teraz 140. Idete do shopu, dáte more, codes, zaskrolujete a napíšete... 3 kľúče mi to dal, 3 kľúče. A napíšete sem, že... Dá ti to 3 kľúče. Free 140. A aký je ďalší kód? Free 137 či čo? Nie. Niečo takého. To Bolo včera, dačo takého. Nie, 139. Ja vlastne ideme teda 2 vedľa. To už je expired, každý deň je nový. Ja, Mej kamarát sa daj na to 2 som dal. Teraz som si dal, že také pay to win zbrane. Hej. Čo? Som si dal pay to win zbrane. Ježi, pay to win. No, dal som, ja viem. Ale v tom shooting range. Na arenu je to celkom dobrý ľud, akože. A asi najlepšie to bude na Crossroads. Jo.
Ľudia, potom nám napíšte nejakú mapu, s ktorou by sme mali hrať. Hej, a nejaký loadout na ňu, alebo Keď niečo. už píšete loadout, tak aj prosím vás matku. Hej. Ja som si maličko pokašľal tú poslednú vec, ja som si dal omylom subspace, ale nebudem ju používať. Dobre. Juj, ten mi dal pekné hity. OK, dal mi headshot. Čo môžete pozrieť moja kamera, tak hra. Tam opäť som skontul. No je snajperky. Jo, ja to je škoda. Ale možno, že ich dáme. Nemôžeme sa Poď knife. Žiadne výhovorky. Jo, poď knifovať aj. Knife bude asi taktika naša. Jednomu som dal už, že 80. Tomu bielému. Tomu červenému som dal teraz 37. Sú nad tebou, kam? Nad tebou, Gigi. Verím ti. Áno, pekne. Pekné hity. Aj. Ale nevadí. Čo? Oni majú metky, že? No hej. Jeden z nich má metky. Poďme ich obidve spolu rašnúť, poď. No, vyzerá zaujímavo táto hra, preto, lebo predsa nemáme moc toho všetkého možného. Bed? Jeden je že... Za nami. Jo, vidím ho, on je tam hore. Pozor na autory. No... Ale... Treba sa hýbať. Treba ich zrašovať, lebo s tým snajpom musím... So snajpom sú nebezpečné. No, poď tu nás dole. Som za sebou. OK, sú oproti. Tomu som dal 45 teraz. 50, 60, 90, 105. Backstep. Pekne. Aj, dostal som headshot. Nevadí. Dáš medkit, takže. Čo? Dáš medkit. Aj! Čo to bol backstep? Joj, daj. Povedzte, napíšte do komentov, čo je lepšie, karambita alebo balisong. To už si hovoril. Ale moc ľudia komenty nepíšu, ale rád by som bol, keby písali. Akože. Keď už si pozriete, prosím vás, video, tak prosím, ak nemôžete písať koment, nevadí, ale ak by ste mohli, tak prosím vás. Čo? To bol backstep. Vidíš tam? Hej, vidím. Čo to koľko na to má? Typči sa musíš dať posledné kolo. Za tebou. Bude. Poďme sa hýle. To nie je ten, ktorý má metky, či je? Nie. Že by sme to otočili? Poďme kam, poďme sa posnažiť. Pre našich ľudí. Dáme comeback, tak musíte dať like. To nebolo? Ne. Dobre. Máš 50 životov. Typčesovi stačí body shot. Tomuto? Hej. To nebol úplne body shot, kamo. Ale nie. Tebe. Keď on trafí teba, tak mu stačí body shot. A má málo. Tak teraz už asi má. Tak comeback. Čo?
Nechoď na iPhone, zabije ťa. Prebi si assault. Máš 3 hápka. Ja sa úplne trasem. Tam je! Prebi si. Ne. Počuj po tebe, on ťa chce zabiť Riot Shieldom, jasne. Choď ale od neho. Áno. Ne. Nie. Ja či mám ešte 70?